Zdravím vás všetci, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes by som vám chcel predstaviť Xtreme BCA 5000 od firmy Fitness Authority. Firma Fitness Authority, ako som už minule spomínal, je to poľská firma. Je to jedna z najväčších poľských firiem, ktoré sa zaoberajú výrobkami, akože doplnkami výživy. Taktiež je už na trhu asi nejakých 10 rokov. Čiže je to výhradne dovozca, veľmi dobrý dovozca v Poľsku. Hlavne, čo by som ešte podotkol, tak cenovo dostupný. Xtreme BCA 5000 jedná sa o práškové BCAčka v pomere 2:1:1, čiže leucin, izoleucin a valín. A jedná sa o práškové ochutené BCAčka. Naše telo, respektíve naše svaly, obsahujú 35% aminokyselín. Čiže vlastne my potrebujeme tomu telu dodávať tieto BCAčka, tie aminokyseliny, aby bolo schopné, keď trénujeme ho, zotaviť to telo po tréningu. Taktiež podporujú aj anabolizmus, aminokyseliny, keď ich dodávame do tela a urychlujeme tým regeneráciu a zabraňujeme odburávaniu svalov. Ja si dávam BCAčka 5 gramov ráno na lačno, nejakých 10 gramov pred tréningom a 10 gramov po tréningu, čo je asi 25 gramov. Jedná sa o 400 gramové balenie, kde jedna odmerka, respektíve jedna dávka je 5 gramov, čiže máte 80 dávok za cenu nejakých 18 až 21 eur, čiže už len kvôli tej cene by som to odporúčal a niekto to má možno ako pitný režim, čiže je to veľmi dostupné alebo cenovo výhodné. Príchuť máme grapefruit, tak si môžeme oskúšať, ako to bude chutiť a aká bude rozpustnosť. Takže rozpustnosť, čo ja viem, tak trošku ostáva na povrchu, asi je to leucín plávať. Taká tá praškovitá hmota na povrchu vody, pre niekoho možno zavádzajúce alebo také vadivé, ale pre mňa je to celkom, už som si na to zvykol. A ešte tá príchuť. No, ten grapefruit vlastne až tak moc tam ten greb necítim. Je to skôr taká príjemná, nie veľmi sladká chuť, trošku kyslastá. Čiže ako myslím si, že nie je to až také strašné a hlavne kvôli tej cene by som to odporúčal, keďže tieto BCAčka neobsahujú ani cukry, ani tuky, čiže sú vhodné aj do diety, aj do naberacej fázy, aj pri udržovaní svalovej hmoty. No proste berem to ako nevyhnutnosť, ako fakt základný doplnok pri cvičení. A ešte by som chcel podotknúť, že doplnky výživy si objednávam na stránke protein.sk, ktorá je jedna z najväčších a najlepších internetových stránok s doplnkami výživy na Slovensku. Čaute.